Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli za jazdici bola. Krížom cez chodtára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa valí z bosínok a on sa na to díva, ešte že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si razia, v prírode a v horách kolóny nehlásia. Tam v hornej i dolnej dobre sa im vodí, žiadne rande z mestom, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia, a na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia.